Priatelia, vítajte na letisku vo Viedni. Máme tu opäť cestovateľský vlog, ale Secret Appearance. Dobrý. Ideme na Gran Canariu. Máme momentálne 8:38, lietadlo odlieta o 11:00. A v tejto sérii budeme mať aj takú minisériu fun factov, či už o ostrove alebo o cestovaní. A máme tu lietadlo z aerolinky Lauda, čo je halus, že vlastne ju založil Niki Lauda. Je to rakúska letecká spoločnosť a proste typek si na staré kolena bývalý pilot Formuly 1 založil leteckú spoločnosť a potom chudák zomrel. Ale mohol by ísť na liposukciu. Prečo? No nie, že kto ti zoberie tuk odtiaľ, to nie. Mohli by ho dať Ja tu mne do nemám zadku. tuk, žiaden. Uvidíme videjka z pláže. Vieš, a tam vždycky má čierny štvorec, vieš? Tam to bude rozpúšťovaná cenzúra. Vieš, alebo iba také PNGčko, vieš, tehličiek by tak behal. To vám, že toto je posledný krát, kedy budem za najbližší týždeň cítiť zimu. No. Timonáš už opustil, išiel dozadu. Ste to měl někde v mrazu, Kamilo. A najbližší prestrih, daj nejaký, že sa zjavíme v teple. Dámy a páni, vítajte na krásnej slnečnej Gran Canarii. Pečo nám na hlavy, To sme chceli. ale presne to sme chceli. Za to sme si platili. A nachádzame sa vo Fiat 500. Priatelia, bez strechy. Presne tak, pečie mi na čelo. No čo, ideme na obytko? Kúpili sme si lazanie, takže prvú najdôležitejšiu časť máme za sebou a teraz ideme na ubytovanie. Yes, let's go. Teším sa. Som vedavá. Som strašne hladný, ale fakt akože požieram som seba znútra. Sa si myslím. neusmievaš, taký si hladný. Áno, uvidíme aké prídu emócie potom, ale teraz už to fakt nedávam. Aj zo holuba by som nám zjedol. Zašlo nám slnko. My sme mali o 6 ráno jednu bagetu z pumpy. No. A no, ktorá bola veľmi taká mid. Ty si fakt akože fičus. Potom sme mali, ja osobne som mala asi od 11. na letisku 2 deci Y-foodu, čo je akože milkshake. A v lietadle áno sme zjedli tie malé balenia Pringlesiek. Mali sme 2 na 3, takže I'm hungry. Very much. Ale konečne sme tu. Bol to dlhý let, neviem prečo, mi to prišlo proste strašne nekonečný let. Lebo sme boli hladní. Najlepšie na tom je to, že my sme tu v krátkych rukavoch a ľudia sú tu proste v zimných bundách. Tu hore na severe v Las Palmas je to asi na takú mikinku večer. Benom, keď sa opiem a vieš, akože sa opieš a lahneš si, že ti bude potom zle, bo ťa točí, tak mňa nebude. Ja sa môžem opiť do nemoty, lebo budem furt uzemnený. Furt budem uzemnený. Pod nás spraviť house tour. To je moja komnata. To je to 1,5 metra. Prepač. Tu máme kúpeľku, ale to je sa povedal. Ako bolo to byť lepšie. že je horší. Ale no aj. Čo? Není perina. Tak som našla toto. Však ja mám A úterak. som mrdí to jak Ja mám blázon. úterak na prikrytie mám. Hej, on sa prikryl ako na nos. To sa mrdí s tuchlinou. Tak to na Famare nesmrdelo o dosť lepšie. Stolička na pláž. Popíš. Takže kuchyňa, veľká priestorná, Martin dá môže variť. Ale dekorácie. No. Čo mikrovlnka, poháriky, sme traja, máme, no, nechcem viac, tak nič. Pračka, budeme prať, bo mám málo trenírok, aj ty máš jedny, dvoje? Ja som zobral jedný iba, tie čo mám na sebe. Dívaj! Môžeme povedať doma, že sme boli Belgicku. Poberom domov. What the actual fuck is this? Ale je to tu ok. Akože ok. Jaj. What the hell?
Akože ale na tej kamere to vyzerá fest pekne, aha. Na tej kamere vyzerá. No taký preset tam dali aj. Ale to tak býva. To kámo život. Proste nikdy nevidíš pod pokličku, vieš. Akože, jak to reálne je. Ideme live. Ideme live. Dobrý deň. Počkajme, koľko máme hodín? Je 10:16. My už sme boli na raňajkách. Buenos días. Next time. Next time? Dobre. Buenos días. Takže prvé ráno, prvý celý deň. To úplne zobral. No ale otázka z niekto ide vidieť, že si to hovno. Fakt, piču. No moja sestra to není. No ja to tiež nedokážem, kámo. No ja mňa. Ja vás jebem. No a povedz, čo nás stalo. Išli sme ráno na skúšku z autoškoly s Martinou. Typka proste vystúpila z auta a prvým krokom vstúpila do hovna, ktoré si nevšimla a nastúpila mi do toho auta naspäť. Máme hovno v aute. Máme hovno v aute. A není to Timo. Prešťastie. Cerco l'estate tutto l'anno e all'improvviso eccola qua. Ehi è partita per le spiagge, sono solo qua su in città. Sento fischiare sopra i tetti un aeroplano che se ne va. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e per me mi accorgo di non avere più risorse. To má náročné. Kámo, povedz mi ale, aké sú to cesty. Ty pičo. Kámo, mám normálne ma boli rameno. Rozsadol som asi všetko, že tu je. Ideme na juh ostrova, ale ideme mojou najobľúbenejšou cestou tu. Je to vlastne zo západnej strany ostrova a je to takto po prívute sa môžu ukázať. A tu jeden fun fact, čo vidíte tuto takú usedlosť, tak to je rezort. Ale ten rezort spočíva v tom, že vy spíte v jaskyniach. Normálne sú to jaskyne, tie izby sú vlastne jaskyne, ktoré sú zatiahnuté iba takým závesom. Reálne vážne. Proste retreat, že spíš v jaskyni. Timo, ty si inak bielý. Dneska sme boli s Timom spolu na romantike. A ja neviem, či to je tým, že sme fakt, že veľmi bieli my dvaja, ale dostali sme strašne veľa pohľadov a nevedeli sme prečo. Neviem, či sa nás dívali, pretože sme akože dosť akože fešaci, alebo v živote nevideli niečo tak biele ako nás dvoch. Teraz sme v takej malej dedinke, ktorá sa volá La Aldea a je známa tým, že je tu veľká, obrovská banánová farma, alebo ako to nazvať? Plantáž, banánová plantáž. A Kanárske ostrovy sú jedným z Aha, to sú tie kaktusy, to sme si mohli otrhnúť, aj tu je. Potom si otrhneme takýto kaktus, prepáčte sa moja ADHD. Kanárske ostrovy sú jedným z najväčších vývozcov banánov na svete. Čaká nás v tejto chvíli za takú minútu veľmi, ale veľmi náročné stúpanie do kopca. Takže Ty ma vysádzame na zakrute. dúfam, že tejto Cinquecento bez strechy síce, ale s motorom Dolce Vita, ale s motorom objemom plastovej fľaše, Fúrik. pätky, že moje dve nohy majú väčší krutiaci moment. Že vyjdeme. Verdikt. Ako sa vám tu páči? Ne, je to tu fakt, že brutálne. Čo sa hneváš, povedz. Potom
kaktus od McQueena si zobrať. Martin mi povedal, že ho môžem zjesť. A keď som pre ňa chcel ísť, tak mi povedal, že to mám ísť. Že budú krajšie. Povedal mi, že ten už môžeš... Chránená krajina oblasť, more. Povedal si, že ten už môžeš jesť. No však ten je ready. Tam je divaj ďalší. A ten bude špinavý ocet. Vlastne my sme vám ešte nepredstavili naše autičko. Krásne. Dolce Vita. Naše krásne cabrio. Ending on trend. Staring at the blank page before you. Open up the dirty window. The sun illuminate the words that you cannot find. Reaching for something in the distance, so close you can almost taste it. Release your inhibitions, feel the rain on your skin. No one else can feel it for you, only you can let it in. No one else can speak the words on your lips. Drench yourself in words unspoken. Live your life with arms wide open. Today is where your book begins. The rest is still unwritten. Yeah. Oh, oh. I break tradition. Sometimes my tries are outside the line. My skupí nejaké rýchle občerstvenie, kofeín a potisky. Nachádzame sa proste na lepšom obchode na svete podľa mňa, Mercadone. A všetko je to úplne že skvostné a úplne chcem tento obchod aj ku nám. Proste všetky úplne všelijaké brutálne juicy, strašne dobré mrazené lazane, pizza od vymyslu sveta, cukričky, z tej lazane. Tak to je najlepšia vec na svete. Chlapci boli na pláži. Tu bude pozerať aj moja mama. Martin, vieš o tom? Kávu. Kavičky, Lebo nevidím tu všetko tu je, všetko. A ešte šunky normálne. Tie šunky, čo sa tu nachádzajú a syry a pečivá. Čo? Iný svet. Chceš ty kávu? Dobre. A tam? Zaparkované. Chcel by som vám ešte takto narýchlo ukázať. Rýchly videotest na Fiat Cinquecento Dolce Vita, teda soft top. Kufor je taký nejaký, že papierovo tam je. Hej, šlapky a uterák sa A zmestil. 2 litre vody. Stačí. Kamu, je to nepohodlné. Ale zase keď máš tú strechu dole, tak to fúka na ofinu. Jako mne. Potom opali kuty. Ukáž? To je jak taký ten, jak je ten trend teraz na TikToku, tam je tá hudba a ty ideš, že... Ste to nevideli? Nemám. What he is talking about. Ale ja som iba videla taký štát, tak. No to robí Lukáš. Ale potom je trend a oni vždycky pes tak sedí a on to tak ako nad tým ksichtom. A tak berem moje odpadky. Ja mám svoje odpadky v kufri. Deti, prosím, nehádajte sa. Prosím. Súvka do vlogu. Popíš nám. Takže máme štvrtkový večer a rozhodli sme sa dnes si dať troška Noble večeru. Išli sme na pizzu. Išli sme na pizzu vlastne kvôli Dirty, ktorá chcela carbonari. Takže sme to za dnešný deň sme jedli v podstate iba jeden cheeseburger, všetci traja v podstate na tretiny, každý si dal jeden rys. Áno. Safe test. A budeš si opálim pizzu. Tutoni? Tak dosť akože v noci pršalo, aj ráno pršalo, tak sme sa rozhodli, že to vzdáme a ideme dole do tepla. A keď sa tu vyjasní po obede, tak sa tu vrátime na nejaký iný program. Veľmi by som chcel ísť na surf. Lepší dážď ako sneh. Je to úplne dobré. Na to, že je úplne tak vlhko a pršalo, tak je úplne dobré, lebo nefúka. Máme celkom ako príjemne prekvapená. A môj žalúdok je taký, že mi trocha vyčítá tú tequilu včerajšiu.
Musím ísť na kofeín, lebo musím to niečím prebiť. Nie to. Kofeín by som ti dal. Kofeín, no. Ukáž nám šiltovku, ktorú si kúpil. Ty pešak. Ale na hlave ty. Tak. No, normálne. Takúto bombičku, Harley, lebo som ona. Pušku máš kde? Pušku máš kde? A nemáš ty tu ešte ten kartón? Mám ho tam, ja som si to všimol. Ja som si to Papier? všimol teraz, jak som to nesol, ale... Ale šúcha ti to okuty, tak neviem. Rovno vrásky. Jo, by som dala dneska 50 na ksicht. Tak som zvedavá, či sa one ešte spali. Ale ja som sa tiež natrela nejako nerovnomerne. Ja som sa natrela, ale mám také flaky červené. To neviem sa natierať. Mám 23 a neviem sa natierať. Sponzor pořadu. Mňam. Voy a ir directa a ti, voy a mirarte a los ojos, no te voy a mentir. Y como dos niños chicos te pediré salir, esperando un sí, esperando un kiss. Piče mi teplo, máme ma palil, to si ma spalená kurva. Pieža. Tomášik, poď. To musí byť rýchle. Se me paraliza el cuerpo cuando vas a Do besar. akého počasačka sme prišli z pláže na to, ako tu bolo ráno? Úplne nádhera. Kruasantík na cestu. Chlapci idú surfovať. Timo, tešíš sa? Ako moc? Možno sa utopím. Timo, ale akože good luck. Podmienky pre začiatočníkov. Môžeme plávať. Poď! Tu som mal nohu. Tu si nevychytal. Aitana y Zoilo. Priatelia, krásne piatkové ráno. My sa opäť chystáme sa na juh opäť. A Tu sa chystá karneval. presne tak, takže dneska to bude asi iba rýchla plážička. Ja som si včera nabalil takýto fešný klobučík. Ale tým, že tu dneska začína karneval, tak o 17:30 sa zavrú ulice a už sa nebude dať prejsť autom. A my potrebujeme auto dostať do večera, respektíve na noc na parkovanie. Takže ideme si dať rýchlu plážičku, zobrali sme konečne aj drona, takže prestrih na dronové zábery, dúfam. Tú y yo y tú nos llevamos bien. Que lo que, dame luz, yo sigo tus pies. A donde vayas te sigue la luna. Tú eres mi galla como tú ninguna. Ey, la noche está buena, que rico se pasa en Quiqueya. Mi corazón es de arena, pero tú estás dejando tus huellas. Cada vez que me miras sin parar de mover la cadera. Máme sa ide grilovať. Normálne sa ide grilovať. Našli sme nejaký grill house, vyzerá to veľmi dobre, takže ideme si dať nejaký grillik. No takže tvoja prvá skúsenosť s krevetami, ktoré sú vlastne v oleji, s cesnakom a s čerstvým petržlenom. Tešíš sa? Musíme dať. A to palím. Dá do úst. Také horúce. No pares de bailar, nadie le va a llegar. A lo de nosotros esto es más allá. Si tú te tardas, te beso primero. Falta de mala, dale, ponte
Naspäť sme vyťahli kameru. Nakazí mi každý záber, čo ja chcem natočiť, tak začnem natáčať ona. Tak mi to dá do záberu. Ja som mala letenku ako prvá. Takže ideme ku Mateovej sestre na večeru, zas a znova, na slané palacinky. A potom nás čaká karneval. Vôbec neviem, čomu to čakať. Nejakých šašov počmaraných. To sú kluci skozamať, že ne? Ja měl takovou chvíľku. Huge ananas. To je ananásovník. Ananasovník, áno. Ja ráno pôjdem naoberať ananasy na raňajky. Kámo, ale neviem, či som si mal brať ten klobúk. Či som si nemal radšej dať, že moju šiltovku a kapucňu na to. Say less. Čo máme dnes na večeru? Slané palacinky. Dobre som povedala. Dobre. Zapolovali sme ale na... No, ako na polovačku. Hneď po mne Treba, no. skočil. Yo quiero que me dejes darte un beso, un besito en tu boca azucarada, para ver si así yo te convenzo y que estés de mí enamorada. Yo quisiera saborearme tu boquita cuando estemos en la pista aquí bailando alrededor. Todo el mundo se dé cuenta que este beso sí que lo estamos gozando. Y tú permites que yo te bese los labios, sentirás lo que yo llevo por dentro y de seguro que no habrá arrepentimiento. Y solamente tú pensarás que lo verás, que lo verás, que lo verás, que lo verás. ¿Por qué? Yo quiero que me dejes darte un beso para que veas que divino la pasamos. No seas malito, permíteme este beso para ver después del beso que encontramos. Yo quiero que me des Testosterón. Vy ste sa ožrali a ja som sa dogrcala za vás, lebo som empat. Red sandstone it fell. Right smack on top. Tam je aj z vrchu. Ideme rýchlo kradnúť tento plot, ak teda sa nám podarí. Ale akože aspoň si natočíme, aký to je krásny výhľadík. Že na akom krajšom mieste môžete kradnúť kaktusové plody. To by som vravela, že tam je jeden tento, presne som má zameraný. A ten druhý sa dá jesť? Mám. Kde sa? Fúj. Ma dopichal. Jak ti to trčí z toho prsta. A nezabudni si kusnúť do toho listu, ako si to chcel pôvodne jesť. To mám jesť aj s týmto? Áno, však to je iba... No čo? No, chcela by som toho viacej, asi ako jednu že to sa do mňa uve. Zajímavé, že? Ale prečo mi to prvému a si nedal ešte? Wild. Ale niečo ma tu kuše. Saturday night kind of the devil's in their
že prečo by sme mali prechladnúť? Bude 6 stupňov a máme mikinu a krátky rukav. A ja, že mám aj bundu, ale inak mimo toho, ne, pocitová teplota je 3 stupne. Toto je za mňa najkrajší západ, aký som kedy v živote videl. Reálne. Does it ever cross your mind? I wanna know. Do the mountains call your name louder than I did? Oh, I screamed and I lost my voice for days on end. Ja nemám slovo. Nie je to tak dobre. Ja nechcem ani sa vrátiť z tohto miesta. Nemám ešte, že som sa nenašla. Som strašne šťastný, že sme dali tento trip. Bolo to fakt super. Ešte stále je. Kamo, až mohli sme dostať. Worse than you've ever seen me. I've been yelling at the traffic just to feel seen by something. The weather here's been tragic, just something to be mad at. I can feel your shadow lurking right behind me, baby. Does it ever cross your mind? I wanna know. Do the mountains call your name louder than I did? Nemám slov asi ani. Ale ty to až tak fakt, že regulárne vezme slova niektoré tie miesta. Tam je ten Havaj a to je proste joličky. Takže priatelia, vítajte v Agaete, jednom z takých najzachovalejších miest. Aj keď by som to možno nenazval, že mesto, ale taká dedinka. Taká grécka dedinka, alebo havajská. Architektúrou možno grécka, ale umiestnením taký Havaj, no. Lebo tie výhľady tu sú masaker, nachádza sa vlastne v severozápade Gran Canarie. Aj ten kľud ma fascinuje, aký to je, ako chápem, že ešte ráno pre nich, ale... Takže zábery 3, 2, 1. No a chutí do toho, cez ten chvost. Niečo... Počkaj, tak toto si mal v ústach tiež? Nie? Tak to je pekný. Ole. Ne, pozri sa, dračí chvost, že vraj tam žije bezduchá, furt. Ja som ho nevidel, Matej ho videl. Čo? Bolo to po ťažkej noci. To je proste miesto, kde sa hory stretávajú s oceánom a vyzerá to brutálne. Počkej, tu nefúka? Fúka. Nefúka? Fúka. To je halus. Vidíš, aké tam je sfarbené. Tam je. Fascinuje ma. Proste tie vrstvy, vidíš, aké je to také nalajnované. A aj tá jedna farebná, jak delí proste kameň a potom kameň so zeleným. Prečo to tak je? No, lebo je to tu milióny rokov. Postupne sa formovať. Zem je láva. A ja. Keď tu budem bývať, ak by som tu bývala, tak by som mala strašne takéto auto proste. A úplne som jazdila. Ak by som urobila... Do toho predaj tú pušku. Ale strašne sa mi to páči. Má to taký vibe. Ale aký tu sú. Ja som sa zlakol, že tam tá Dolce Vita fakt není. Niekde schovaná. Za prosím 99 centov.
A nie 99, menej. 97. 96. Proste Gasolína, 20 ne? Áno, 20 litrov paliva za 20 eur. No normálne tam bol liter skôr ako euro. To proste u nás neuvidím nikdy v živote. No. To je najvlastnejší benzín, čo som kedy videl. Pani sa smeje, že to natáčame. Hej? Mhm. A možno sa smeje na mne. Kaktus alebo korytnačka? Korytnačku. Jedno sa posiela výhercovi a druhé, pretože sme milosrdní a proste chceli od nás pohľadniť sosou. Why the hell not? Som zvedavá, za koľko to ináč prídem. Takže teraz máme 10:16, takže do 17:00 to hádame tam. Priatelia, ďakujeme vám krásne, že ste dokúkali tento vlog až sem. My sa s vami lúčime tu z krásnej slnečnej Gran Canarie a ideme do hnusného zásneženého počasia naspäť na Slovensku a Česku. Kde bude -1, -2. Vôbec sa na to neteším. Vôbec. Slnečku. Záhadu opalovacieho krému sme nevyriešili doteraz. Odchádzame s prázdnymi peňaženkami, so špinavým prádlom, s plnou galériou fotiek a s krásnymi zážitkami, takže presne, takže za mňa dobre. Dúfam, že ste si tento vlog užili. Tu nás opäť podporte, alebo tu nás podporte, pretože ako som už na začiatku vravel, cestujeme hlavne kvôli vám, našim divákom, aby ste videli. Z toho v podstate nič nemáme. Aby ste... My z toho budeme mať za 20-30 rokov, sa na to pozrieme. Presne tak. S deťmi. Zdravím svoje 50-ročné ja a svoje deti. Keď toto povieš a pozrieš si to za tých 50 rokov, tak to bude iná halus, že si sám seba pozdravil proste za 30 rokov, vieš? Takže ešte raz ďakujeme. Už toto je asi posledný záber, ktorý tu natočíme. Pustíme vám tu ešte s nejakou romantickou, melancholickou hudbou nejaké pekné zábery, aby ste mali one. Poslali sme pohľadnice, my ideme stihnúť lietadlo. Vidíme sa opäť pri ďalšom buď cestovateľskom, alebo výletovom, alebo nejakom random vlogu, pretože... Proste random trip. Tak, pretože toto ma strašne náplňa. Robiť si takéto videjka do budúcnosti a tak. Spomínať. Takže majte sa krásne. Adiós. Que prendan la máquina, voy pa' Santurce. Aquí todavía se da caña, chequeate la baby. Diablo, mami, qué dulce. Hoy yo quiero beber, beber, beber y hablar mierda hasta que me expulsen. Estoy bien loco, estoy bien loco. Cabrón, guía tú que estás caminando, yo estoy que choco. Estoy bien loco, estoy bien loco. Vamos a disfrutar que nunca se sabe si nos queda poco. Debí tirar más. Gente, los quiero con cojones, los amo. Gracias por estar aquí, de verdad. Para mí es bien importante que estén aquí. Cada uno de ustedes significa mucho para mí. Así que vamos para la foto, vengan para acá, métase todo el mundo, todo el corillo, vamos. Zumba. Ya Bernie tiene el nene y ya en la nena. Ya no estamos para la movie y las cadenas. Estamos para las cosas que valgan la pena. Ey, por el perreo, la salsa, la bomba y la plena. Chequéate la mía, cómo es que suena. Kameraman nevrdaj. Jen ti zima. Za kulisie televízie Markety. Ja, oni vždycky iba uvidia, vieš, vieš, a krásne zaberie a ja za kamerou.